Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Sezamová cesta. Použi starobilú vetu a vezmi si poklad. Sezame, otevři své dveře. Na zisk pohľadu ti stačí jediná veta. Sezam, otvor sa. Tieto dve slova otvoria dvere, ale nie každé. Tvoj algoritmus je jednoduchý. Povedz, pozri, mysli a opakuj. Budú ťa počuť iba dvere, ktoré sú blízko teba. Ku cieľu vedie iba jedna cesta bez odbočiek. Vzdialenosť medzi bodmi je 24 metrov. To spojenie jedna cesta bez odbočiek znamená, že vždy sa nám otvoria iba jedny dvere, ktoré sa nemusíme nakrižovať, rozhodovať, ktorými dvermi sa vydáme. Jedine, čo musíme brať do úvahy, aby sme sa nevracali späť. Napríklad, keby sme šli tu doprava a otvoria sa nám, dajme tomu, tieto dvere. Tak prejdeme nimi, dostaneme sa do tejto miestnosti. Otvoria sa tieto dvere. Teraz budú otvorené dvere tieto a tieto. Tak si musíme pamätať, že sme prišli stadialto, aby sme sa potom nevracali späť, aby sme postupovali doprava. Čarovnú vetu na otváranie dverí si uložíme do premenej Sezam. Vzdialenosť, o ktorú sa budeme pohybovať, je 24. A do tejto premennej si budeme ukladať predchádzajúci smer. Cykle var true, hrdina povie Sezam, otvor sa. A teraz ideme skúmať všetky možné smery, kde sa mohli tie dvere otvoriť. Takže si dáme ak. Je voľná cesta, pomoc sa neobjavuje, takže začneme hero. Ak je voľná cesta, kde to je pozičný objekt, začíname na pozícii hero pos x a na y novej pozícii hero pos y. Nájdeme skúmať, či je voľná cesta smerom nahor. Takže keď ideme smerom nahor, sa zvyšuje y súradnica, zvyšuje sa riadok. Takže stĺpec sa nemení. Zostáva tam tá pozícia hrdinu. A y-ovú súradnicu teda zmeníme o tú vzdialenosť. Takže plus vzdialenosť. Takže ak táto cesta bude voľná smerom nahor a predchádzajúca cesta nebola nadol. Tak potom sa vydáme smerom nahor. Takže x-ová súradnica sa nezmení a y-ová sa zvýši o tú vzdialenosť.
musíme ešte pridať aj do premennej predchádzajúca cesta, cestu hore. No a podobne urobíme aj ďalšie tri smery. Takže si to môžeme nakopírovať. Keď ideme smerom nadol, tam sa y násobranica znižuje. Zisťujeme, či sme nešli predtým nahor, aby sme sa nevracali po tej istej ceste naspäť. A predchádzajúcu nastavíme na dole a presunieme sa aj na dole. Teraz ideme preskúmať, či je voľná cesta vľavo. Keď skúmame cestu vľavo, tak vtedy sa zmenšuje x-ová súradnica a y-ová súradnica sa nemení. Musíme si overiť, či náhodou predchádzajúca cesta nebola vpravo. Presunieme sa doľava. A predchádzajúcu nastavíme na vľavo. A môžeme tu kľudne použiť aj mekčeň. A už nám zostáva iba posledný smer. Keď ideme vpravo, tedy sa zvyšuje x-ová súradnica, y-ová sa nemení. Zisťujeme, či predchádzajúca cesta nebola náhodou vľavo a presunieme hrdinu doprava a do premennej. Predchádzajúca uložíme vpravo. A shot of magic. Otvorili sa dvere smerom doprava. Vidíme, že vždy sa otvoria iba jedny dvere. A jediným našim problémom je určiť, aby sme sa nevracali späť tou istou cestou. Nikdy sa neotvoria dve dvere súčasne. Ku cieľu vedie iba jediná cesta. Na rozdiel od zápalnej šnúry bol toto ľahký level. Bolo to jednoduché, tak ako abrakadabra. A shot of magic.